Tohtoročná téma mojich narodenín bola Farma hľadá ženu, takže kotlíkový guľáš bol jasná voľba. Celý recept je v podstate jednoduchý, ale vyžaduje celkom veľa krájania. Ako prvé som nakrájala hovädzie mäso na malé kúsky a to isté platilo aj pre bravčové. Pri plánovaní receptu som zvažovala aj divinu, ale minulý rok som mala na narodeniny jedlo z jelenia, tak som to chcela trochu obmeniť. Pri tomto procese ma samozrejme prišiel skontrolovať aj môj malý asistent, ktorý musel preveriť kvalitu mäsa. Ďalší krok bol asi najdojímavejšia časť celého guľášu, nakrájať obrovské množstvo cibule. Našťastie som väčšinu cibule krájala iba na štvrtiny a zvyšok za mňa spravil tento malý mixer, ktorý mi reálne zachránil nervy a asi tak liter slz. Pripraviť si mäso a cibulu deň vopred bol asi jeden z najlepších nápadov, pretože to zabralo fakt dosť času. Na druhý deň sme založili oheň a v kotlíku som najprv roztopila mas, na ktorej sa opekala cibuľa. Verejne na ohni má síce svoje čaro, ale zároveň musíte všetko neustále miešať, pretože veľmi rýchlo prihára. Kým sa cibuľa opekala, pripravila som si zmes korenia z čierneho korenia, mletej rastce a sladkej a udenej papriky, ktoré som si doniesla z Maďarska. Keď bola cibuľa pekne dohneda opečená, pridali sme mäso a nechali ho zatiahnuť, aby chytilo farbu. V tomto bode bolo miešanie už celkom náročné, tak som túto úlohu prenechala ocinovi a medzi tým som krájala papriku a paradajky. Nebola som pritom vôbec precízna, pretože táto zelenina sa v guľáši aj tak úplne rozvarí. Zatiahnuté mäso som okorenila pripravenou zmesou, zdalo sa mi, že guľáš stále nie je dosť červený, tak som korene pridala ešte druhýkrát. Potom sme mäso podali litrom tmavého piva a chvíľu povarili, aby sa odparil alkohol. Následne som všetko osolila, pridala zeleninu, pomiešala a doliala dostatočné množstvo vody. Nakoniec tam ešte išiel bobkový list, nové korenie a zakrytý guľáš sme nechali pomaly pobublávať. Počas celého varenia sme ho samozrejme priebežne kontrolovali, miešali a dolievali vodu vždy, keď začínal byť príliš hustý. Posledná vec, ktorú bolo treba nakrájať, boli zemiaky. Tie som pridávala v dvoch fázach. Prvá várka funguje ako prirodzené zahusťovadlo, pretože sa úplne rozvarí do guľášu a druhú časť som pridala až ku koncu, aby v guľáši ostali aj celé kúsky. Úplne na záver som si ešte očistila 2 hlavičky cesnaku a nastruhala ho do guľášu, pridala majoránku a trochu soli podľa chuti. Medzi tým prišla starka s koláčmi, priniesla takéto linecké a boli fakt úžasné, takže ak by ste chceli, aby ďalší recept so starkou boli linecké, dajte mi vedieť do komentára. Celý nasledujúci týždeň som mala pocit, že stále smrdím ako dym, ale výsledok za to absolútne stál. Všetci si guľáš chválili a k téme Farma hľadá ženu sa hodil dokonale. A ako ho robíte doma vy? Napíšte mi do komentára. Pa pa!